Toto je prvý darček, čo som dostal. Mámo nerobí. Vlastne nie. Nie je to. Darčeky. Púšťame ti narodeninový hit. A DJ sa odkladne, ale bolí ho hlava teraz. Strašne ho bolí hlava. No Rado. Bože, 3-4 už. Vede, prosím te, hlavne. Bože, 3-4 už. Vede, prosím te, hlavne. Ty kokos, dobre! Ešte napúčili tam. Tak to je paračina, to je rozdielne triky. Losuje sa tombola. Mariana je zúfala, ešte nič nevyhrala. Ivan tiež. Ja chcem vyhrať niečo. No vidíš, to by chceli všetci. Číslo 20, koľko? 7 vyhráva toaletný papier! Gratulujeme! A ja som práve Dobrá voľba. Najmä to je vždycky toaletný papier. Ideme ďalšie číslo žrebovať. Vyhral Kubo. Toto. Dobre, na záchod. Či vy poznáte z sexe, že 60 hodinu a teraz či poznáte aj 71. 71 je také číslo. Je 69 hodina. Takže poďte 69. Nie, ja som povedal, že 69 je sexuálna pozícia a 71 je tá istá, len na prstej známku. Ale vyhráva 69. Takže vy si tam ešte dajte 2 prsty. 60 koľko? 69. 69. 69. Prosím, stane, nám 100. Štám. Je to skoro. Máš? Blahoželáme. Tak ty si vlastne môžeš vybrať, že s kým si dáš 69. Asi už máš vybraté, ako si sa... Môžeš si vyžrebovať. Ďalšie číslo, kto vyhrá, dá si s ňou 69. Zatiaľ avšak, aby sa ti lepšie